Príjemný dovidivý deň prajem, dámy a páni. Chcem sa vám poďakovať za to, že ste sem prišli a prejavili charakter. Toto považujem za charakter a nie tých, ktorí vytvorili vládu Robertovi Ficovi, aby mohol vládnuť aj tretíkrát. Aby Kaliňák sedel na ministerstve vnútra a Fico premiéroval tejto krajine a my sa musíme hanbiť za nich. To nie je správne. Chcem, aby sme odkázali tejto vláde nielen Robertovi Ficovi a Kaliňákovi, ale rovnako Bugárovi, Dankovi, Žitňanskej a ostatným, že vytrváme, že chceme krajinu, na ktorú môže byť hrdý, a nie krajinu, ktorá sa rozkráda. Vydržíme! Vydržíme! Chcem povedať, že nemôžeme byť ľahostajní demokracii. Demokracii nie je niečo, čo nám patrí. Za to treba aj bojovať. A my vydržíme, lebo chceme mať krajinu demokratickú a nie zločineckú. Dovoľte, aby som aj v mojej materinskei reči sa poďakoval tým občanom maďarskej národnosti, ktorí sem prišli, ale aj vám. Köszönöm szépen mindenkinek, hogy ide eljött. Ez az ország a miénk. Mi itt akarunk boldogan élni. Chceme tu žiť. Chceme tu spoločne dôstojne žiť a byť hrdí na vládu, na túto krajinu a nehanbiť sa, že predsedáme Európskej únii a túto vládu reprezentujú ľudia, ktorí rozkradajú túto krajinu. To sa nepatrí. Ďakujem.